ďalším bodom nášho programu je rôzne. Z krátkosti poinformujem ja, čo sa udialo od 15. decembra. Potom samozrejme máte priestor vy na to, aby ste sa tomu vyjadrili, doplnili, diskutovali. Takže neslávna, nevychodná vec, to začnem prvou s Jožkom, aj tomu som už o tom hovoril. Keď sme brali úver z bývalej Dexi banky na škôlku, sme mali zloženie úroku, ktoré sa skladá z toho periboru, alebo teda z štvrťročného toho priemeru, ktorá Národná banka určuje, alebo Svetová banka to určuje, ten eribor, a plus paušálny úrok banky, ktorý Centrálna európska banka, a banka pri podpisovaní zmluvy sme mali 0,28% od Dexi banky. No, tak ako sa to všetko gradu zlovou cestou, tak úrokovú je zložená teda z týchto dvoch častí, ktorý sa trojmesačne mení, a ďalšia časť je vlastne obchodná marža, respektíve prirážka, ktorú si určuje banka. Na základe tej zmluvnej dokumentácie je dané, že na základe prehodnotenia dostupných údajov ratingu C, teda z údajov... Nie len našej obce. Našej obce, ale samozrejme teda aj u iných obcí je to, môže stanoviť vlastne a zmeniť tú obchodnú maržu a plus teda k tomu ten Euribor. Euribor vstúpol, ale zároveň Vecia prišla a pristúpila k tomu, že navýšila v podstate aj tú časť tej úrokovej sadzby, kde je tá obchodná marža, a je to o mnoho vyššie z pohľadu v minulosti. 0,28 nám došlo v decembri, teda koncom novembra, že od 15. decembra pristúpili po prehodnotení bodu 5, čo Jožko spomínal, teda, že mám právo, tak nám to zdvihli na 2,5%, čo spolu s tým Euriborom vychádza takmer 4%, 3,79 alebo 3,97. A to ešte naša obec, našťastie máme tam nejaké peniaze u nich, takže sú aj horšie obce na tom, ktoré... Čiže čím obec má menej peňazí, tak ešte im zdvíhajú úrok. Aby ste si to vedeli predstaviť, platili sme cca 150 eur mesačne úrok, teraz došlo na mesiac január 350. A okamžite som volal do Prima banky po novom. Do Penty. Penta. To je jedno, v podstate už to nie je asi banka len pre obce a mesta. Začali sa správať trhovo. Proste tie úroky, asi budeme musieť trošku v rozpočte inak kalkulovať, a mám z toho viac menej traumu, lebo podielové dane v priemere o 5% pôjdu dole. Teraz nám na január síce poslali, pretože to daňové úrady nestihli, tak nám poslali podľa starého zákona, poslali nám dokonca trošku viacej, ako nám posielali, ale vo februári sa to bude dorovnávať, keď sa usporiadajú jednak, že ich oklieštili, a jednak, že lež to prepočítajú na tie obce. Takže vo februári môžeme čakať málo koruniek. A to som chcel povedať, že som volal do Prima banky, chcel som sa s riaditeľom o tom rozprávať aj osobne. Nepotešilo ma všetky obce takto. Okamžite som skúšal vo VUBčke, kde máme druhé účty, či nám neprepočítajú úver, vyplatiť ten, ale neuplatí sa to, pretože oni sú asi tak. A tuto by sme samozrejme ešte platili za odstúpenie zmluvy, tam je nejaký vzorec, čo jednoducho sa to neuplatí. Takže budú tie úroky pri splátke 870 eur mesačne, 350 eur úrok mesačne, to je. No, ja som tiež hovoril, že potom štátny fond rozvoja bývania... Je to všetko čerstvé. Niektorí starostov sa to ani nepostrehli asi zatiaľ, lebo dneska sme boli na Ľudské, teda ani nie na Ľudské, ale Nitriansky samosprávny kraj robil konferenciu ohľadom takých hlavných
týkalo regionálneho rozvoja, tie obce, čo si upraví centier, revitalizácie, tieto veci, čo išli cez eurofondy. Bola tam prezentácia, čo sa všetko pre Nitrianský kraj podarilo. Bol predseda Nitrianského kraja tam kritizoval, rozdelili tie peniaze nie podľa toho kľúča, aký bol dohodnutý pre každý kraj. Náš kraj a Košický kraj im znížili, nám teda znížili tie finančné príspevky z eurofondov a na náš úkon Trnavský, Prešovský a neviem, ktoré ešte, Žilinský najviac, akože tam navýšili, čerpali sa tieto prostriedky. Celkom zaujímavé aj akože úspešnosť projektov, aj všetky tie konkrétne veci som si ani nezapamätal, ani to nie je podstatné. Podstatné je to, že pekne to porobili tie dediny niektoré, vystúpili tam starostovci aj s tým, aké mali problémy s tým, hlavne s financovaním, že teda strašne dlho to trvá a hlavne s tou prípravou celkovou dokumentácie, aké sú u nás nastavené podmienky, čo každá vláda stále sľubuje, že sa to zjednoduší, aj postup, aj všetko. Naopak, u nás to je čistá katastrofa. Ja som tu 15. decembra bol spokojný, že z Berlín dvor máme všetko odoslané v poriadku. Deň, týždeň pred Vianocami došlo mi všetko, nie všetko, teda došlo mi prípis do 10 dní doplný. A to by ste žasli, aké veci tam boli, že 2 dní, 3 dní bol starší dokument zo sociálnej, zo zdravotných, z daňového, pretože sa tam posúval termín dodania projektu. Tak našťastie, že sme pýtali na ten kamerový systém a do toho projektu pôvodní, tak našťastie, lebo do 10 dní to bolo treba doložiť, ani toľko sme neni dôveryhodní, že 3 dní starší, ako ten dátum, že nesedel, jak 3 mesiace, tak sme to museli doplniť. Obvodný úrad životného prostredia v Nových Zámkoch jediný na Slovensku vydal tlačivo k Nature 2000, že neovplyvní tento náš zámer nejakým spôsobom prírodu, ani vtáctvo, ani proste veci tu. Tak skoro sa postavili dúbkom vlasy tomu pánovi v Dunajskej strede, keď som 23. decembra volal, že potrebujem vyjadrenie natúry, lebo to vydal obvodný úrad, tak začal robiť krik na mňa do telefónu, že už som, neviem, 50 z Nových Zámkov a že má dovolenku, ale našťastie potom som ho ukecal, takže po Štefanovi ten deň na druhý deň som si bol preto, spravil to promptne. Samozrejme, že je to spoplatnené. Neviem, ako jedna organizácia nie je v štáte, že čo môže a čo nemôže robiť a nie je kompetentná vôbec na to a vydali nám to. A tá externá manažérka je volala na ministerstvo, že teda obvodný úrad to vydal, že čo my s tým nemáme robiť, tak no to dobre, tak zavriem oko, že som to nevidel. Ale keby sme to neboli vybavili a to bolo formálne posúdenie projektu a teraz keď to dostane komisia a tú prílohu si pozrú, však toto tu není a možno, že za takúto blbosť by ten projekt vyšiel preč. Takže každú jednu stranu, nebola jedna strana podpísaná prvá môjim podpisom, museli sme prerobiť a podpísať prvú stranu. Akože názov projektu niekde v nejakom zošitom hrebeňu, tamto, že prvá strana, ostatné bolo všetko podpísané, každú jednu stranu treba podpísať. Takže úplne jednoducho sa to u nás robí, dokonca vymýšľajú také, že aby regióny nerozhodovali, ale centrálne, tak to by bolo už úplná hlúposť. Tak vďaka predsedom Nitrianských, teda nie len Nitrianského, ale všetkých krajov, akože dúfam, že sa to aj Európska únia tlačí na to, aby regióny, ide o regióny, sa nemôže Bratislava rozhodovať o tom, čo bude Košice však. A jednoducho taká dedinka niekde pri Košiciach, aby do Bratislavy behala za projekt, za každým a úradníka tam nenájde a vrátiť sa naspäť, čak to nie je mysliteľné. Potešilo nás Belica tým, že na programovacie obdobie 2014 až 2020 Slovensko ešte bude zaradené, určite dostaneme ešte finančné prostriedky a neviem síce, aké tam budú teraz povedané, nikto to nevie, na čo budú výzvy a či sa bude preferovať to životné prostredie už iba, alebo bude zase na kultúrne domy, alebo ja neviem na čo. No ale vzhľadom na to, že som začal s týmito úrokmi a v pondelok mám ísť aj do plinárni, do Nitry mám
ohľadom tých ekofondov, čo som spomínal, že ten kultúrny dom, tak uvidím, jak tam pochodím, ale pomaly sme s Dušanom o tom sa už bavili, že dať spraviť projekt okolo 7 tisíc alebo 7,5 tisíc, zase pýtajú za to, to je cez 200 tisíc korun. A mám tu spravenú ponuku zatiaľ iba zo slova aktuálnu, že v januári, aké sú ceny. A výmena všetkých okien by nás vyšla na celom kultúrnom dome. Už teraz je to namerané presne, aj niektoré som dal neotvárave, lebo nie je potrebné napríklad v bočnej sále každé okno, aby sa dalo vetrať, lebo tie vrchné okna sa aj tak nebudú otvárať, bude delené na polovicu. Spodok som dal naceniť ako dubová kôra, aby tam, keď je tam nejaká akcia, večer oslava, niekto má, alebo ja neviem, keď je kar, aby tam ľudia nepozerali, lebo tie závesy, to po diskotéke by dopadlo, hore sa môže dať nejaká záslonka, ale to sa ešte môže zmeniť, keby ste chceli číre sklo, lebo to ešte nejdeme robiť, ale 6,5 tisíca všetky tieto okná, čo sú takéto delené. To je bočná sála, predok, vecka, invalidi, kde sú, a internetová, teda tá kaviareň, čo bola veľké. Potom ďalšie okná, čo sú kuchyňa, dosadu dokola, tie divadelné šatne, tie nám nacenili za 3200 eur, to je z robotov hovorím. To je 9,5 tisíca. Všetky pivničné malé okienka vyšli 1800. To je dokopy, koľko som hovoril? 6,5 a 11 tisíc. A vpredu hliníkové dvere, oplastované samozrejme biele, vyšli 2600. Čiže asi 13,5 tisíca by to vyšlo komplet všetko už vymeniť okná. A keď máme 7,5 tisíca za projekt a ekofondy preplácajú takým záhadným spôsobom, že nepreplatia tie okná celé, ale 80 eur na meter štvorcový. Tieto okná vychádzajú, nehovorím, že Slovaktuál je najlacnejší, ale vybrali sa aj vtedy vo výberovom konaní, že je to kvalitná iná. Možno, že by sme našli aj niečo lacnejšie. Ale keď máme dať 7,5 tisíca za projekt a 13 nás toto stojí a ešte nám nepreplatia všetko, takže neviem. No v prvom rade by bolo treba asi tú strechu. Ale pýtom eko, tam nestačia okná. Tam je to podmienené tým prerobením stojí. Stačia aj okná. No, ale to by sa len vyregulovalo. Výmenu kúrenia už vôbec nepreplácajú. Úplne nastavili iné podmienky. Preplatia zateplenie strechy, zateplenie obvodového plášťa, výmenu okien, ale to podmienujú vyregulovaním kúrenia. Či si vymeníš kompletné kúrenie, to je už na financiách obce, alebo ho vyreguluješ tým spôsobom, na to odborníci vedia, aké ventily alebo čo niečo tam použiť, proste nejaké úsporné opatrenia. A na zateplenie obvodového plášťu tiež preplácajú. Budem múdrejší pondelok, ale myslím, že tam je nejakých 12 alebo 13 eur, nejakých 400 korun. No to sa pri osmičke polystyrene nedá spraviť. Absolútne ani polovica. A keďže teda... Koľko to bude teraz pracovať? Ja som poplatil všetky okna, čo si spomínal, že 80. 80 eur maximálne na metr štvorcový okna preplatia. A metr štvorcový? Ja neviem, koľko je to metr štvorcový, ja hovorím, že to okno vychádza... Okná sa nepredávajú na metr štvorcový, ale na obvod, ten rám. A keď som to ja prepočítal, že to okno na metr štvorcový, tak to vyšlo cez 100 eur tieto obvodce. Čiže tam na metr štvorcovom o 20, vyše 20 eur dostaneme menej. Okrem toho ešte takto tu. Tam robotu nemôžeme rátať. A parapety síce sú tam, to je súčasť. Projekt 10 tisíc. Na projekt pán inžinier Lišťák, ktorý to dvakrát robil projekt, ktorý nebol úspešný, si vypýtal, aby sme nemuseli verejné obstarávanie robiť 9999 eur. Všetko má v počítači. Bol tu cudzí projektant, ten povedal 7,5. Čiže bratislavský projektant, to je bude ďalší bod ešte, čo vám chcem povedať. Ale môj návrh teda je, v prvom rade nám zateká tá strecha. V roku 2013 sa bude posudzovať veľký líder, kde sa dajú zohnať
peniaze. Dúfam, že už bude mikroregión Termál úspešný, lebo sme neboli úspešní minule za procedurálne chyby. Tam figurovali tiež tri organizácie, ktoré nemali sídlo v tej obci. A budú sa posudzovať aj teda ďalšie to programové obdobie. No a na to, že nám aj túto tie úroky rastú, podielové dane klesajú a chceme vymeniť aj zástavky a chceme, musíme opraviť strechu na dome smútku, aj na tom zdravotnom stredisku by sa ešte to jakž tak drží, ale tá strecha je prvoradá. Takže nemôžeme si asi dovoliť, ešte keď bol zberný dvor a tam máme spoluúčasť vyše 20 000, vyhádzať sa tak z peňazí, že vymeníme teraz okná, čo nám v podstate je to dobrá cena, ale nerieši nám situáciu, že nám to zateká. A ja len dúfam, že keby sme prešli v tom veľkom lídri na rok, tak tam sú prostriedky, kde sa dajú aj kultúrne domy opravať. Lebo tam je nejakých 65 miliónov a nás 11 obcí, čiže tam takmer 5 miliónov, v korunách hovorím, v eurách samozrejme, tam takmer 5 miliónov by sme mohli dostať, keď budú projekty dobre úspešné. Spomínal som vám v lani, že my sme sa 5 obcí vzdali, 6 obcí z mikroregiónu použili tých 30 000 na toho malého lídra. Tento rok pôjdeme my do toho už. No to vás chcem poprosiť, treba zasadnúť tá komisia. Tu do februára, marca treba prijať tie názvy ulic. Lebo chcem teda vám navrhnúť, ani nemáme čo na výber, lebo to sa zase musí týkať celkového hospodárskeho rozvoja Nitrianského kraja, alebo teda mikroregiónu Termál Masky, a nemôžeme si môcť vyberať, kde tie peniaze použijeme, ale na ten navigačný systém autobusovej zastávky vieme to použiť. Tým, že sme sa v lani vzdali, tak z tých 30 000 použilo tých 6 obcí asi 5 000, každému sa ušlo eur. Nám sa teraz by malo ísť 15 obcí, síce väčších, ale nebolo to delené podľa počtu obyvateľstva, takže okolo 6 000 eur na tom malom lídri tento rok získame, čo by sme mohli teda použiť na tie zastávky a na ten navigačný systém. No, ešte k tomu inžinierovi Lištiakovi. S hrôzou som po roku práce zistil, že totálne neschopný človek, ktorý mi prepisuje každý mesiac iné pozemky a chodím na kataster hore-dole, tak sme s projektantom, s inžinierom Hroncom volali, aby sme dostali do stavebné povolenie, pravdepodobne on zruší s ním zmluvu, lebo toho platil on. A je potrebné, keď chceme získať to stavebné povolenie na tú kanalizáciu, zavolať geodéta, ja som už volal v pondelok, dojde spraviť cenovú ponuku. Jednoducho nezvládol absolútne tie inžinierské práce. Tam každý mesiac mi dal iné pozemky, kadiaľ tá kanalizácia buď tady vôbec neišla, alebo kade išla, tie listy vlastníctva sme nemali. Keď som zháňal odborníka, aby spravil skrivku odnej pôdy a trvalý dočasný záber, nikto sa na to nechcel dať, pretože keď to zbadal, tak s hrôzou zistil, že to vôbec nejako nekorešponduje. Bohužiaľ, takto sme dopadli. A ďalšia vec je, že či vôbec to stavebné povolenie nám na niečo bude, keď sa banky budú takto správať, či si mi dovolíme zobrať ďalší úver o nejakých 10 miliónov korún pri takýchto úrokoch, a nechcem tu hodnotiť ani komentovať finančnú situáciu susednej obce, ale v Kolese nedopadli moc dobre, pretože tam tá firma, neviem, tam musel robiť verejné obstarávanie druhé. Nie sú tam vyrovnané pohľadávky v oči ani stavebninám, ani pracovní. Je na tom hul dosť špatne, by som povedal. Či to dotiahnu do dobrého konca, to netuším, alebo kde je presne príčina, ale nemyslím si, že hul má na to, aby sme robili kanalizáciu. Prečo to hovorím? Preto to hovorím, že bude to stáť ďalšie peniaze. Uvidím, čo ten geodet povie. Pre obec Dolný Ohaj by to nemala byť veľká položka, to viac menej by mohlo sedieť, a teraz, keď dojde tá mapa katastra, aj ortofotomapa, poskytneme mu to, tak to rovná, a keď tam nebude moc zmien a prác, možno, že to nebude, ale tá spoločná vetva do tých šurian, tam je to trošku horšie. Ale všetky listy vlastníctva platia 3 mesiace, takže všetky budeme musieť nakúpiť aj tak znovu. Tu nám katastér neodpustí nič. A skrivka ornej pôdy síce bude platiť, ale
trvalý a dočasný záber obvodný pozemkový úrad vydal maximálne na rok. Po roku to treba znova obnovovať. A práve preto, že neviem, možno, že vyjde tá výzva, ale je na zvážení, že či to zvládneme, tak sa do nej zapojí.